Tak sa teším, že ma otázky ohľadom svätého Františka inšpirovali aj začať tento príhovor, lebo ma to tak veľmi povzbudilo, keď sa ma niektorí ľudia pýtajú na Františka a keď sa pýtajú aj na to, čo sa deje, ako ho oslavujeme. A keď som počul taký údiv, že vlastne prečo toho Františka oslavujeme už dnes večer a kedy vlastne je ten sviatok? Keď už dnes ho oslavujeme, aj zajtra ho oslavujeme, a kedy je tá slávnosť? V našej františkánskej rodine je zvykom, že v predvečer veľkých sviatkov tá príprava je taká pôstna, ako keby taká smutnejšia. Aj tá otázka ma tak zaujala a som sa nad tým tak pozastavil, že vlastne viem, to je úplne jasné, že prečo to slávime, lebo slávime predvečer toho sviatku. No ale čo to je ten predvečer? Prečo slávime už deň dopredu ten sviatok? A čo na ňom slávime? V našej františkánskej rodine Františka oslavujeme už touto slávnostnou svetou omšou zo slávnosti a po nej vás srdečne pozývame aj na tranzitus. Tranzitus to je obrad, pri ktorom slávime Františkov prechod z tohto pozemského života do večnosti. A teda, čo vlastne slávime? Keď niekto v rodine zomrie, tak je to pre nás skôr smutná udalosť. Aj pre prvých bratov Františkova smrť, strata otca bola smutná udalosť. A predsa sa tá radosť premieňa na niečo radostné. Presne tak, ako sa aj kresťanský pohreb, máme to tam aj v tých textoch, že premieňa sa na radosť, je presýtený nádejou. Nádejou na to, že človek, ktorého sme strátili, ten, ktorého sme dobre poznali, ktorý nám preukazoval svoju lásku, ktorému sme ju my opätovali, že ten človek sa nestráca navždy. To, čo je nám ľúto, je, že ho strácame v tomto pozemskom živote. Že už nebudeme môcť zažívať v tomto pozemskom živote to pekné, čo sme zažívali. Ale kresťanská nádej je, že ten človek sa nestráca, ale že vlastne ide domov. On sa vracia domov. František pri tom tranzite prechádza naspäť do nebeského domova. To, čo aj prečo oslavujeme svätých, prečo je aj dnes táto oslava svätca s vigíliou, s tým veľkým slávením už večer predtým. Veď Sviatok svätých, keď ich oslavujeme na deň ich smrti. František sa pobral z tohto sveta 3. októbra 1226. Slávnosť má už 4., lebo je to práve ten prechod, keď prejde tú bránu a už toho 4. je v nebeskom domove, je doma u nebeského Otca. V tej najväčšej radosti, v tej naplnenej nádeji ľudského života, keď sme už naozaj doma. Viete, a tá otázka, že vlastne by som mal vysvetliť, prečo slávime aj večer a prečo slávime ten tranzitus, ten prechod svätého Františka do nebeského domova, to ma viedlo ďalej k takej úvahe o domove. Že František naozaj veľmi túžil po nebeskom domove. A tá otázka domova je veľmi silná aj pre nás, pre každého jedného. Rodina, domov, to miesto, kde lásku prežívame, kde ju pociťujeme. To je také pekné v rodine, že ťa tam niekto čaká s láskou. Toto je to podstatné. Keď ťa niekto očakáva, kto ťa miluje, kto ťa príjma, tak máš domov. A vlastne toto veríme aj o nebi, kam nás predišiel Ježiš a svätí. Že je to náš nebeský domov. Niečo, nejaké miesto niekde, kde nás čaká niekto, kto nás miluje. Kde nás očakávajú Ježiš, svätí, ale veríme, že aj naši blízki a modlíme sa za nich, aby aj oni prešli, aby tranzitovali
do toho nebeského domova, aby sa tam dostali. V tomto pozemskom putovaní ten domov tiež chceme prežívať a nejak ho zakúsiť. A niekedy sa možno Boha Otca pýtame, že prečo je ten pozemský domov a ten náš pocit pozemského domova niekedy taký ohrozený. A zase sme pri tej našej dennodennej realite, skúsenosti našich rodín, nášho života, v tom, čo zakúsujeme vo vzťahoch, ako je to neraz ťažké, a ako je niekedy tá atmosféra domova rozbitá, ako sa o ňu musíme veľmi báť, lebo sú narušené vzťahy, alebo niekedy aj rozpadnuté. A ako ten domov nevieme prežiť a možno, že sa aj pýtame Boha, prečo to nezariadi, nedopraje, prečo to nejak tak nespraví, aby sme si mohli v pokoji žiť. Ale asi si musíme byť vedomí jednej skutočnosti, že ak budeme chcieť mať dokonalý domov tu na zemi, s ktorým sa už uspokojíme, tak budeme väčšine nespokojní. Pretože náš pravý a plný domov je v nebi. A tu na zemi musíme naozaj zápasiť o nádej, o to žiť v láske Božej a budovať ten domov a tie vzťahy domova znova a znova. Musíme sa to vždy na novo učiť a zápasiť o to. Pozývať nebeského Otca, aby nám On pomohol v tých našich ľudských vzťahoch domov budovať. Aby nám On pomohol vytvoriť také vzťahy, kde sa ľudia budú cítiť ako doma. Že je to vlastne dielo Božej milosti. Pán Boh nás pozýva, aby sme ten domov na zemi, nemôžeme ho vybudovať dokonalý, ale aby sme ho budovali tými našimi vzťahmi. Tým, že sa budeme povzbudzovať, že budeme žiť v nádeji na lásku jeden pre druhého. Že sa budeme očakávať s láskou, že si budeme pomáhať v ťažkých chvíľach, že budeme hľadať cestu, ako dôverovať vtedy, keď je to ťažké a ako tie problémy prekonať. Že sa budeme tešiť zo spoločných radostí, z toho, čo dostávame. K tomuto nás Boh pozýva a k tomuto nás pozýva aj František. Aby sme sa tešili na domov. Aby sme sa tešili na nebeský domov, ale aby sme ten domov vytvárali aj tu na zemi v našich vzťahoch. Toto sa František učil od Ježiša. Odozdať sa úplne do rúk nebeského Otca. Dôverovať mu ako Otcovi. To je tá múdrosť, ktorú sme počuli aj v Evanjeliu, že nebeský Otec odhaľuje maličkým, tým, ktorí ju chcú prijať. Túto pravdu nebeského domova. A ja verím, že Pán Boh nám túto pravdu chce odhaliť a posilniť našu nádej aj v tom, čo prežívame teraz. Okrem ťažkostí v našich rodinných vzťahoch, to uvažovanie ma tak priviedlo k tomu, že prežívame aj starosť alebo obavu, čo bude celkovo s tým našim domovom, s našou krajinou. Nedávno sa mnohí zúčastnili na pochodu za život. A mnohých, ktorých som stretol, ja som nemohol ísť, bohužiaľ, ale boli tam aj niektorí z našich bratov a mnohí svedčili o radosti. Radosti, ktorú zažili rodiny, ľudia, ktorí tam boli, ktorí sa chceli tešiť z daru života v rodine a z tých mnohých dobrodení, ktoré Boh dáva jednotlivcovi a jednotlivcovi, ktorý môže žiť svoje vzťahy, lásku vo vzťahoch ľudských, ktoré začínajú v rodine, ako zdravej bunke. A toto podujatie bolo takou radosťou, ale zároveň je odpoveďou na tú našu dnešnú situáciu, keď musíme upozorňovať na veľkosť daru života, na veľkosť daru rodiny a vzťahov, kde sa tá láska buduje, kde si ju ľudia odovzdávajú.
Pretože spoločnosť niekedy napáda práve tieto vzťahy. A aj rodinu, aj tieto vzťahy, ako keby chcela odsunúť kdesi nabok a presvedčiť nás, že to nie je taká dôležitá hodnota. A potom prežívame aj ťažkosť, tú možno väčšiu rodinu, možno rodinu národa, na ktorú tiež prichádzajú ako keby mnohé ťažkosti, útoky. A to aj z obáv, ako budeme žiť ďalej v našej spoločnosti, ak tu príde mnoho rodín alebo iných ľudí, teraz myslím na utečencov, migrantov, prisťahovalcov, všelijak si to môžeme nazvať. Vidíme ten obrovský pohyb ľudí a s mnohými som sa stretol ľuďmi, ktorí aj predo mnou vyjadrili tú obavu, že ako to bude, čo bude, aj s našim domovom a aké hodnoty tu budú. Keď sa rozprávam s ľuďmi, tak ich trápi práve toto. Ako to prežijeme, ako to všetko zvládneme a aké hodnoty nám to prinesie, alebo aké hodnoty nám to rozbije, napadne. Už žijeme vo svete, kde je domov veľmi silno napadnutý. A o ten domov musíme zápasiť. A to vedia otcovia a mamy, že o dobrú rodinu, o dobré vzťahy treba vždy zápasiť. A tiež hovoria, že myslel som si, že keď už toto príde, zariadíme si byt a prídu deti, že budem žiť pokojný život. A teraz prídu takéto ťažkosti. Myslela som si, že keď deti podrastú a už nebudú také malé, že už nebude toľko starosti, lebo nebude treba pri nich byť, že to bude jednoduchšie a ten domov bude taký pokojnejší. No ale teraz vyrástli a treba všeličo zabezpečiť a človek sa o nich začína báť, čo tie deti, ako bude. A zase ten zápas o rodinu, o pokoj, o domov pokračuje. Bratia a sestry, tak to bude celý náš pozemský život. Ale treba to vidieť nie v tom pesimistickom svetle, že budeme sa musieť o niečo obávať. Treba to vidieť vo svetle radosti, že Boh nás vedie do svojho nebeského domova a už tu na zemi nás posilní v nádeji, posilní naše vzťahy, pomôže nám v ťažkostiach, ukáže nám cestu. Aj keď mnohokrát sa budeme cítiť a cítime sa veľmi zronení alebo až bezradní. Ale chcem vám povedať, že presne takto sa vo vzťahu k rodine cítil aj František. A prežíval presne ten istý zápas, ktorý prežívame aj my. Keď ho Boh pozval nasledovať ho, tak musel vstúpiť aj do konfliktu vo svojej rodine. A on si veľmi ctil svojho otca, aj rodičovské požehnanie. V tej dobe to bolo veľmi silná vec, nemať rodičovské požehnanie. To bol základ akéhokoľvek povolania, čohokoľvek, do čoho sa človek vybral. Ale František necítil požehnanie svojho otca na cestu, ktorú sa vybral. A on sa veľmi bál. Tiež už vidíme Františka ako z idealizovaného svätého, ktorý je v nebi a vždy taký svätý bol. Ale keď sa pozrieme na jeho život, mal presne ten istý strach a obavy, ktoré prežívame aj my. Keď sa rozhodol urobiť niečo iné a začal rozdávať majetok, lebo si myslel, že je to správne a otec sa za to na ňo nahneval, tak sa niekoľko mesiacov skrýval v zemi, v ukryte, kde mu jeden priateľ nosil jedlo, lebo sa bál. Bál sa narušených vzťahov so svojím otcom, so svojou rodinou a nevedel, ako to bude ďalej. A potreboval celé mesiace pomoci a strávenia. Toto som si uvedomil, keď som aj stretol niektorých ľudí, ktorí prišli až s takým niečím, že ja by som sa z toho asi mala spovedať, že ja tak sa bojím, že skoro až nenávidím, alebo neviem prijať tých ľudí, ktorí by mali sem prísť a ohroziť to, v čom žijem. Ani ich nepoznám, ale veľmi sa toho bojím. Vtedy som si uvedomil, že
Tieto obavy sú úplne prirodzené a správne z jednej strany, ale na druhú stranu všetky obavy nášho života môžeme prekonať len vtedy, ak budeme dávať príležitosť Božej nádeji. Ak dáme príležitosť nebeskému Otcovi, ak dáme príležitosť Jeho domovu, ak mu uveríme, že on nás chce aj v tom nebeskom domove a že aj tu na zemi nám bude pomáhať, aby sme prežili jeho prijatie, jeho lásku a aby sme nezabudli na ten nebeský domov, ktorý nám je prisľúbený a ktorý máme istý. Ak sa spoliehame na tohto Otca. A táto túžba po domove viedla Františka, že potom vyšiel aj do ulic a keď neprichádzalo požehnanie od jeho pozemského otca, tak si ho pýtalo od istého žobráka. František bol v tomto veľmi silný a veľmi potreboval cítiť, prežiť veci. A potreboval prežiť, že ho Boh žehná. Od istého žobráka v meste Asisi si pýtal, že ty ma požehnaj namiesto môjho otca. Lebo on mi teraz nechce žehnať a ja potrebujem otcovské požehnanie. Aby som cítil, že niekam patrím, že je tu niekto, kto ma miluje, že mám domov. Tak, bratia a sestry, dnešný večer uslávime Sviatok svätého Františka. Po tejto svätej omši budeme sláviť obrad tranzitu, jeho prechodu do večnosti. A tento obrad nám tiež pripomína nádej, ale aj skutočnú pravdu, že máme domov, lebo máme niekoho, kto nás miluje. A že túto lásku domova môžeme sprítomňovať tu na zemi. Aj ten obrad, ten tranzitus, nám, bratom, má sprítomniť Františka a tú radosť, že on už ide do domova. On ide k Otcovi. A my možno ešte aj tak so slzami v očiach, v predvečer, ako keď sa lúčime s niekým, koho máme radi, ale už sa aj tešíme. Už sa tešíme z toho, že on bude v domove. A tak možno aj ten pobyt na zemi budeme niekedy prežívať takto. Aj s obavou, alebo s ustarostenosťou, že sme niečo dôležité stratili, alebo niekoho dôležitého. Ale aj v nádeji, že Boh Otec pre nás buduje domov. A on nás posilní na ceste domov. Pomôže nám. A bude to tak tu na zemi, že nám tú cestu ukáže a dá nám pocítiť jeho lásku a tú plnosť domova nám dá pocítiť v nebi. Tam, kde nás čaká Ježiš, svätý a láska nebeského Otca. Tak sa spolu s vami teším, že dnes môžeme v takom očakávaní prežiť tento večer, ale aj vždy môžeme prosiť o požehnanie nebeského Otca. Nech nás jeho láska požehná vedie.